Ferko Urbánek bol dramatik, prozaik, básnik, autor vyše 50 divadelných hier s ľudovýchovným a národnobuditeľským poslaním, ktoré dodnes hrajú predovšetkým ochotnícke divadlá, ba dokonca spolumajiteľ trnavskej tlačiarne Urbánek a spol. Už pred 100 rokmi mala si podobnú skúsenosť ako my, keď si požičiavame z knižnice potrhané a počmárané knihy. Preto sa často v knihách z jeho tlačiarne stretávame s desatorom čitateľa. Venujte knihám takú pozornosť, ako si zaslúžia. Desatoro čitateľom. Prvé prikázanie. Spomni si za každým, keď berieš vypožičanú knihu do ruky, že nie je tvojím majetkom a že ju musíš vrátiť včas a celkom neporušenú. Druhé prikázanie. Vypožičanú knihu zaobal doma hneď do papieru. Neber ju do nečistých rúk. Pamätaj, koľko čitateľov bude chcieť ešte za tebou čítať tú istú knihu, čistú a neporušenú. Tretie prikázanie. Ušpinená kniha budí ošklivosť, prenáša i nákazlivé choroby. Preto neobracaj strany naslinenými prsty, nevkladaj medzi ne tušky, sirky a podobne, nezahýbaj rohy strán, ale vlož na miesto, kde si dočítal, pásik čistého papieru alebo z tušky. Štvrté prikázanie. Pri čítaní nevyvracaj a nerozlamuj chrbát knihy. Keď leží na stole, neopieraj sa o ňu rukami. Neodkladaj knihu na miestach vlhkých alebo zaprášených. Piate prikázanie. Nečítaj pri jedle ani v posteli. Pri čítaní nezabudni vše vydýchnuť a dať odpočinúť očiam. Šieste prikázanie. Nezáleží na počte kníh, ktoré si prečítal, ale na tom, čo a ako si čítal. Siedme prikázanie. Preto čítaj pozorne a oddane, nečítaj len očami, ale čítaj srdcom. Nepreskakuj pri čítaní odstavce, alebo i celé strany. Voľ len knihy dobrých spisovateľov. Vôsme prikázanie. Vypisuj si, čo sa ti pri čítaní najväčšmi páčilo, čo ťa dojalo alebo uchvátilo. Krásne opisy, významné vety, zaujímavé výpovede. Poznamenaj si krátky obsah knihy, titul a spisovateľa. Deviate prikázanie. Nečítaj mnoho naraz, ale čítaj každý deň. A každý deň niečo dobré vykonaj. Desiate prikázanie. Uč sa z kníh dobru a pravde. V tom je smysel života.